Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Korea. Desať promile je 1%. Ozark Black Sabbath. Keď to dám dokopy, tak to bude také červené špici. To by mohlo byť toto. Z druhej strany tiež také veľké. Ale má tam byť jeden štvorček. Takže toto by to bolo. Trojka. Na západe nič nové. Remark. Vltava. Kalamajka je tanec. Laos, Kyrgyzstan, Sudan, Irán, Sudan je Afrike. Tokio. Španielsko, Madrid. Koľko 8000-oviek? 14. Neviem, koľko ich je. Ktoré číslo chýba? Keď to tam dokopy, tak to je 18 plus 25. 18, 38, 43, 50, 80 to má byť dokopy. 80 dokopy, to je 57, 63 a 17, 80. Slnko je hviezda. Hypofýza, hormóny. Pelišky. Umbrella. Christina Aguilera alebo Rihanna. Vyhodíme to. 4. Žltý. Pápež volia kardinály. Elan Jodáš. Do bývalej Jugoslávie nepatrí Albánsko. Hold Katalánsku, to neviem. Jedna zásuvka, táto nefunkčná, je ich tam 6. Táto je funkčná, 6 plus 2 je 8, 8. Krvná skupina najvzácnejšia, neviem. Stehlík by malo byť Bčko. Bruntál. Dal by som asi pardubický. 13 krát 7, 17 krát 4. 15, keď to vydelím, to bude 1, 13, 13, 4, 15, 45, 13. Takže to musíme sčítať, nie? 13 krát 7, 6 plus 7 je 13.
7-9. Toto odčítať. 4-8-10. Odčítať. 9-11. 11 krát 2 je 22. Biela pani. Neviem. Princezna zlatou hviezdou. Neviem. Ferdinandes de Žofia, že by? Neviem. Mont Blanc, Francúzsko, Švajčiarsko. Neviem. Estonska. Latvia. Latviu by som nedal toto. Nejako sa mi zdá, že plno nových otázok. Hlodavec nie je mačka. Na palme rastú kokosy. Karlové vary. 36,50. 36 nieko za času. Ale dám to. 46 už. Denník odvážneho bojka. Hanna Vítová. Hanna Vítová. Dana Lašková. Jana Lašková. Jana Lašková. Život fuč. Sem plus 2 je 10. Samobol obchodník. Olympik. Petr Janda. 10 nie. Násobenie je rovnaké. 8. Ančaku bohospodár lesník. Tam je hospodár. Anča Kubo tam je. Trnky, to by mali byť slivky. 62. 22. 49. 55. 51. Tak čo? Má významne ako tá veľkosť tých písmen. 6, 2, 2, 2, 4, 9, 5, 5, 5. A potom 16, to je štvorčíslie, päťčíslie. Nemám žiadne. Šeska to je súčet týchto. Štvorka. Hm. 62, 22, 49, 55. No, netuším, čo to tu. Hľadám nejaké dvojciferné číslo. 16, 19. Dám 19. Malo byť osmička. Prečo netuším? Sony Japonsko, Paríž, Scarlett, ruština slovanské, 10, vynásobiť, vynásobiť, 24, 12, 24, 12, 2.
Slovensko nepatrí tam. Angličtina. Rýchle šipy. Vápnik. Alebo horčík. Magnézia, horčík. Ale sa tak volá, jasné. Plúca, pravé, ľavé. Ja by som dve. Otáznik je kde zelený. Oranžové 11, 19, 25, 29, 14, 22, 7. Svätá Helena. Om. No hlavných sú dve. Kalanetika. Cvičenie. Ferdo Mravec. Ron. Wolfram V. 3x1, 2x3. 1x2 sú 2, čiže C-čko. Cyril Konštantín. 64. Druhá, tretia, takže dve červené. Z jednej strany. Dve modré. Takto, že by jednotka. Nie. Trojka. Dve červené. I aj červené sú tu. Jednotka, keď tu dáme dookola jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Červená modrá dajú dokopy fialovú. Do Vltavy sa nevlieva, to neviem. Don. Dnieper, Dniester. Že by Ruskom. Václav. Neuenberg. Jedna, osem, 27, 64, 125, 228. Jupiter, nepatrí, Sycorax, Elara Ersadia, Elara Ersadia. No i u Afryki nie. Lala Ersadia, dva životy. Oblečenie. USA, dopravné TA, medzinárodné značky. DDR, Česká republika, Slovenská republika. Takže jednotka vypadá. Kvôli zobáku, štvorka, peťka zostáva, 2, 3, 6, 6 vypadá, 2, 3, toto tu nemá byť, dvojka. Dobre, životy späť. Frankenstein. Šeliova. Nicholson, Štros,
Abu Dhabi, Dubai, Burj Al Arab, Dubai. Diktátor nebol Reagan. Násobíme to. Alebo delíme 56 deleno. Počkaj, jak to je. 6, 3, 18. Všetko násobím. 42 krát 1. Alma mater, vysoká škola. No. Autíčko plus bicykle 10. Keď dáme dokopy tie dve rovnice prvé, dostaneme dva bicykle, že sú 18, takže jeden bicykel je 9. Keď je bicykel 9, auto musí byť 1. Dva bicykle potom musia byť 18, minus 2 auta 16. Boubín Šumava. Sputnik. K Beatles nepatrí Čengra. Kruger. Skúsime Južnú Afriku. Priestupný rok má tiež 12 mesiacov, to sa nemení. Hra o tróny. Ostnák. Ryba. Vták. Ostnák je vták. Tri životy. Ostnák. Sušený vavrín. Bobkový list. 63 plus 5. 16 plus 4. 30 plus 9. 39. Najdlhšia Amazonka. Siro. Bolo nás 5 Poláček. Jožka Uprka bol Čech. Česká stanica ČT. Syndrom vyhorenia, vyčerpanie. Stalingrad, Volkograd. Pánu Bohu do oken. Za co, Pane Bože? Klus. Mnohavica. Nie. Klus. Klus. Klokan Bohemians. 2, 4, 6, 8. Šebrole. 10 bojar. Mamma Mia. Merlin Stripova. Ty po ňom chlebom. Rakúsko Ačko. Možno získať 3 životy. 9 ťažkých. 5. 8 a 8 je 16 a 4 je 22, nám zostali 18 a 8 je 26, 28, 2 nám zostali 4, 16, 20, dobre, to je 4. Literatúra Seifert. Vražda Orient Expresse. Agatha Christie, najväčšie prírodné jazero, Černé jazero na Šumave. 98. 39-45, druhá svetová vojna. Padavý studený vietor, Mistral.
južnom Francúzsku, mistra, posledná, Izrael. No, dobre, to som ani nečakal. Písmeno H, tak mama hodnotu 7. 14, Ačko má hodnotu 2. Kačko 4. 2 háčka sa rovná 5 háčok, čiže 10 minus 8. To je 2, takže H je 1. Námet. Pyšná princezna Nemcová. Amazonka, Južná Amerika. Kapibara. Červený kruh. Osemdesiata sem. Letné olympijské hry. 88, to je dosť za času. Južná Korea. Sovietský, Južná Korea. Najväčšie číslo, presuniem do zápaliek. Deviatku tam mám a tých jednotiek môžem dostať 2 až 5. 2 až tu ich je 6. 9 a 5 jednotiek. 1, 2, 3, 4, 5 dečko. Kanál Grande Benátky. Ladovce, glaciológia. Príklad 9. Nie, 27. A také tu nič nie je. 5, 8, 6, a to bude súčet. 70, 80, 88, 99. Toto, keď dám 40, 74, 73 plus 26. Sociálne siete. Bingo nie je sociálna sieť. Prvá svetová 18. UEFA. Što 15, 16. Lancaster. Ako často je sumrak? Raz, nie. Niečo cez polovicu. Niečo cez polovicu. No. Čo bude miesto otáznika? 17, 9, 5. Keď to ščitujem. 17, 9, 5, 4. No, 4 plus 5 je 9. 9. Čo to je? 9, 8, 7. No, netuším, čo by to mohlo byť. Číslami robiť, násobiť 72, odčítovať 1, 5, aj to nejako nepasuje, 0, 4, 4, mám niečo, kde dám tam štvorku, malo byť 0,
82-0. Prečo? Neviem. Ktoré z týchto hôr nie sú hory? Kašperské, Lužické, Izerské, Dolpolské, Kašperské hory. Tá najkračšia možná cesta Bludiskom, takže musím ísť tady, ale toto si nepomôžem jeden. Prejdem nejako. Zadiaľ to neprejde, tak budem takto, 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 dva. Prejdem tuto. Dva musím ísť takto. Tri, štyri, päť. Bulharsko, Sofia. Koľko minimálne minci? Toto môžeme využiť, tieto 2, 4, aj toto, takže vlastne stačí iba jednu presunúť, nie. Toto zostane, dve vedľa seba. Jednu nie, túto hornú sem. Najväčší národný park Šumavský. Štvorec 4. Lotte Hindenburg. Asi pred vojnou by som dal. Dám 37. Dobre. 1492. Mojito. Keď to dám dokopy. Veľa červeného. V rohu tak. Špic taký. Šeska, že by? Nie. Jednotka. Čím sa vyššia? Ja aj ten červený špic nejde až do vrchu. Nepozornosť. Zbytočná strata. A opäť 3 životy fuč. Portugalčina, Brazília. Viera vo viacero bohov. Českú verziu Monika Absolonová. Veru neviem. No hádam. Dojdem do konca. Elton John. Ostrava. januára 1993. Tá istá otázka v podstate. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Z tejto strany je opačne. Tore C-čko by to malo byť. Komunistický prezident bol Klement Gottwald. Chvála bláznivosti, Erasmus Rotterdamský. No, oblaky. Jeden oblak navyše, dobre. Potom farba druhý. Toto,
tretia. Štvorka. To je opačne otočené peťka. 5 som ich napočítal. K majáku. Virginia Woolf. K majáku. 40 000. Som na konci, a keď som postrel, sa nebývalo veľa životov.